poprvýkrát bola v Necpalskom dome kultúry výstava ovocia a zeleniny, ktorú pripravili seniori z denného centra v Necpaloch. Máme tu prevažnú väčšinu záhradkárov, ktorí sú organizovaní aj v iných kluboch, tak sme sa rozhodli, že v spolupráci so záhradkármi z Necpal túto výstavu zorganizujeme. A keďže v záhrade patrí aj včela a oslovili nás aj včelári, no tak potom sme prijali do tejto výstavy aj včelárov, aby reprezentovali svoje výrobky a myslím si, že to bude mať asi úspech. Prestrihnutím pásky poverili organizátori primátorku mesta Katarínu Machačkovú. Ja sa veľmi teším, že poprvýkrát táto akcia sa organizuje práve aj na území Necpal. Je to príležitosťou ukázať výsledky práce záhradkárov, včelárov a všetkých tých, ktorí niečo robia, niečo aktívne a chcú sa pochváliť. Ale myslím si, že je to veľmi dôležité, pretože sa ľudia stretnú, porozprávajú, potešia z toho, čo sa im podarilo. Počiatočné obavy organizátorov, či sa záhradkári prídu pochváliť svojimi výpestkami, sa nenaplnili. Báli sme sa, že tá výstava bude trošku chudobnejšia, lebo toto leto veľmi záhradkárom neprialo, ale som sama prekvapená, že aké pekné výpestky doniesli záhradkári aj naši členovia. No a niektorí si dali záležať aj na výzdobe svojich stolov. Aj tieto pekné obrazy vytvorili šikovné ruky dvoch členiek denného centra. Tak ja som sa so susedom túto dohodla, že sa spojíme a že niečo vymyslíme. Takže to je nápad obidvoch. Najskôr si vytvorili nákres, ako bude ich obraz ovocia či zeleniny vyzerať. Vyskúšali sme si to doma a už sme to potom tu len aranžovali.